Som z polovníckej a lesníckej rodiny, to znamená, pokračujem v tradícii aj profesnej, aj záujmovej, tak ako ma k tomu priviedol môj otec. Je to nielen profesia, ale zároveň je to aj záľuba a oddych. A kľudné chvíľky v prírode si môžete vychutnať, či s puškou, s kamerou, s fotoaparátom, alebo bez ničoho. Dôležité je tam byť a cítiť sa dobre. Poľovníctvo má zmysel.